Tu máte tranštak. Tak toto vyzerá v Anglicku. Nech sa páči. O, fuj. Hnus. Nech sa páči. Look at this shit mess. It's fucking disgusting, innit? Strašne načo. No. Nech mi niečo hovoria Angličania. Čistá krajina, ty kokos. Aha, na toto tu. Im by trebalo dať trash tak. Hnus, humus. Humus. Na ceste. Medzi firmami. Ja už neviem. Aha, tam. Druhá strana, toto strana. Jak to môžu ľudia toto také niečo robiť, ja už neviem. Hoveda. Hnus, humus. Katastrofa. Nech sa páči. Ešte je tabuľa tu je. Majú to na saláme. Ty kokos. Však to je smetisko na ulici, ty kokos. Fuj, hnoj. Ty kokos.